A teraz pristúpime k otázkam, ktoré pripravili mimovládne organizácie. Takže poprosím teraz prvú poradí pani Lenku Valkorčovú, aby vylosovala číslo otázky a ja vám ju potom prečítam. Čiže otázka číslo 10 sa týka herní závislosti a mládeže. Vždy najprv prečítam taký úvod a potom bude otázka 2. Petícia za zvolen bez hazardných hier, spustená v septembri 2014, má dnes približne 2500 podpisov dospelých zvolenčanov. Na predloženie všeobecne záväzného nariadenia o zákaze hazardných hier na území mesta ich potrebuje viac ako 11500. Zvolen bol v roku 2013 podľa výsledkov analýz odpadových vôd Slovenskej technickej univerzity na 3. mieste v spotrebe per vidím. V meste máme dnes 31 herní, ktoré sa podľa slov bývalých hráčov a narkomanov výrazne podieľajú na zvyšovaní závislosti. Otázka znie, najprv taká konkrétna a potom na rozvedenie. Budete presadzovať zákaz prevádzkovania hazardných hier vo Zvolene? Poprosím vám povedať áno alebo nie. A ak áno, ako budete riešiť problém závislosti mládeže? Takže poprosím všetkých troch kandidátov, počnúť s pani Valkorčovou, potom pán Kusensu, potom pán Stolko. Máte jednu minútu každý, takže naozaj treba zvyknúť. Čo sa týka otázky hazardných hier, ja spolupracujeme s petičným výborom, aj na kontaktnom mieste je možné podpísať túto petíciu proti hazardným hrám alebo proti herňam v meste Zvolen. Ja samozrejme viem, čo to prináša, čo to robí s mládežou, takže ja som proti tomu, aby boli herne na území mesta zriadené a pokiaľ bude vôľa občanov a bude nazbiera sa dostatočný počet, budem to plne rešpektovať, budem to podporovať. Čo sa týka ďalších vecí, závislosti, tu si myslím, že je potrebné, aby spolupracovali školy, aby spolupracovali mládežnícke organizácie, aby sme sa snažili rodičia zo školou. Je to problém, ktorý je celoslovenský a pokiaľ sa nespojíme všetci v boji proti týmto závislostiam, tak výsledky nebudeme vidieť. Takže nie je to na jednotlivcov, na rozhodovaní, je to o tom, aby sme sa všetci spolu dali do toho mieru. Ďakujeme, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja som už svoj postoj k herniam deklaroval pred médiami. Určite podporím petíciu, určite nebudem za to, aby dochádzalo k rozvratu rodín. Nie je to iba o peniazoch, ale myslím si, že potom trpí celá rodina, keď prídu rodiny o majetok od strechu nad hlavou. Obracajú sa potom tieto rodiny na nás na mesto, kde nás žiadajú, aby sme im v tej neľahkej situácii pomáhali, hlavne čo sa týka bytovej otázky, takže viem, o čom to je. Ale chcem povedať jednu vec. Nestačí to zakázať iba v meste Zvolen. My môžeme vyzbierať 10 000 podpisov, môžu poslanci schváliť všeobecne záväzné nariadenie. Môže primátor podpísať všeobecne záväzné nariadenie, ministerstvo zrušiť, ale čo sa stane, keď pôjde touto cestou iba jedno mesto? Myslím si, že toto je parketa pre Národnú radu Slovenskej republiky, lebo tí, ktorí chcú hrať, budú chodiť hrať do iných miest. Do okolitých miest určite pôjdu. Ďakujem. Mám 23-ročnú policajnú prax. Za túto dobu som videl kopu krvi, nešťastia, strát, ktoré herne a hazardné hry spôsobili. Je to strašná závislosť. Som jednoznačne proti hazardným hrám na území našho mesta. A mienim s nimi robiť to. Poprvé budem klásť a budem strhávať všetky okolo seba, aby sme kládli zákonné prekážky činnostiam herní. Po druhé, budem trvať, aby polícia mala tieto herne pod kontrolou, aj mimovládne organizácie. Po tretie, čo je najdôležitejšie, budem sa snažiť, aby to bola účinná prevencia. To znamená neukazovať ľuďom len vyžitého narkomana, ale spolupracovať s sieťami, školami a všetkými možnými organizáciami, aby vôbec k tomu nedošlo. Viem, o čom hovorím, pretože som bol špecialistom na danej odvetvi. Ďakujem pekne. Nasleduje ďalšia otázka. Poprosím pána Kusenovi. A bude sa týkať platu primátora a mestského rady.
Takže úvod je takýto. Plat primátora je definovaný zákonom, odvíja sa od priemernej mzdy v Slovenskej republike. Minimálny plat primátora vychádza na približne 2400 eur, poslanci ho môžu zvýšiť až na 4200 eur. Plat primátora ide aj z peňazí občanov mesta Zvolen. Aktuálne má zvolenský primátor plat vo výške 3955 eur. Otázka, za akú sumu ste ochotní robiť primátora alebo primátorku mesta Zvolen? Čiže to je konkrétna otázka a otázka, ktorá sa dá rozviesť, aké opatrenia prijmete na to, aby mestský úrad pracoval efektívnejšie. Takže pán Kusaň začína, nech sa páči. Veľmi stručne, môj plat bol prečítaný správne. Za aký plat som ochotný pracovať? Poviem jednu vec. Moja rodina, moja manželka vie, že polovicu svojho platu aj tak za posledných 10 rokov som vždycky rozdal, či to už boli zdravotne postihnutí, či to už boli tí, ktoré potrebovali na strechu nad hlavou, na štúdium, na školách, na športové aktivity, spoločenské. Takže pokiaľ to činí nejakých 2500 v čistom, tak 1250 mesačne odchádza pre iných, ktorí to naozaj potrebujú. A nechcem hovoriť o tom, že to robím kvôli tomu, aby som to teraz mohol verejne povedať, lebo nevedel som, aká otázka je, bude, ale naozaj je to tak. Myslím si, že sa tu nájde veľa ľudí, ktorí by to vedeli potvrdiť. Aké opatrenia robiť? Ja si myslím, že úrad momentálne je nastavený veľmi funkčne. Možno je na mysli otázka, či sú na mieste dvaja viceprimátori. Poviem otvorene k tomu. Ja všetko nestíham. Oni majú plat menší ako ja a chcem povedať jednu vec, že sú platení na úväzok pani viceprimátorka 40% a pán Družbácky na 80%. To znamená, myslím si, že ponechať jeden plný plat a v režii primátora to, že či si nechá dvoch alebo jednoho viceprimátora. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, musíme ukončiť. Poprosím pána Snopka, aby odpovedal na túto otázku. No plat primátora je pre bežného človeka veľmi zaujímavý, hotové Eldorado. Ja sa ale na to pozerám tak, že časť platu primátora minimálne 500 eur som ochotný každý mesiac posunúť tam, kde je to treba, ako o tom hovoril súčasný pán primátor. No a ďalšia záležitosť je taká, čo urobím na mestskom úrade, to, aby sa nám žilo lepšie, aby sme boli veselšia partia. To znamená, že budem sa snažiť mestský úrad tak viesť, aby bol k ľuďom priateľský, čítane mestskej polície, a to obnoví aj tú dôveru mestských úradníkov seba, lebo dáš dobro, zožneš dobro. Čo sa týka úspory platu, tak myslím si, že dvaja primátori, viceprimátori sú úplne zbytočným mrhaním mestských peňazí a keď sa zvyšovali dane, vôbec sa nemuseli zvyšovať za nehnuteľnosti, stačilo vyhodiť jedného viceprimátora. Ďakujem. Platu primátora, ktorý je schvaľovaný mestským zastupiteľstvom, to znamená, že poslanci sami rozhodujú o tom, za aký plat bude primátor pracovať. Je pravdou, že v týchto volených funkciách naozaj strašne veľa peňazí, odchádza do tretieho sektora na podporu neziskových organizácií a rôznych charitatívnych činností. Je to súčasťou tejto práce a myslím si, že je to aj prínosom pre činnosť týchto organizácií, pretože vieme, na čo tie peniaze určené sú a na čo idú. Ja nesúhlasím s dvomi počtom viceprimátorov. Ja poviem rovno, že v minulosti mal zvolen jedného viceprimátora, je plnopolovičný úväzok, čiže je otázka, čím ak bude poverený, akým výkonom, za akú oblasť bude zodpovedný, ale myslím si, že to postačuje. A čo sa týka mestského radu, pracovala som tam, poznám tú prácu detailne a viem si predstaviť, že s kolegami vytvoríme funkčný a veľmi kvalitný tým. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán Snopko vylosuje ďalšiu otázku pre kandidátov. Otázka číslo 1 sa bude týkať nemotorovej dopravy. Sme radi, že sa vo Zvolene začínajú objavovať bicykle aj na chodníkoch a cestách. Máme nové cyklopásy na sídlisko Západ a Zlatý potok. Rodinnú cyklotrasu Zvolen Sliač. Pre obyvateľov mesta prináša cyklodoprava a cykloturistika mnohé výhody od čistého ovzdušia, zníženého hluku, zvýšenej bezpečnosti až po nové možnosti aktívneho relaxu a turistiky.
Stále je však cykloinfraštruktúra vo Zvolení nedostatočná a napríklad zo sídliska Sekier sa na bicykli dostanete do centra mesta po nebezpečnej lučeneckej ceste prvej triedy. To vylučuje možnosť rodinného výletu na bicykli s deťmi do centra mesta a podstatne znepríjemňuje každodenné dochádzanie do práce bicyklom. Otázka. Spravíte všetko preto, aby do konca budúceho volebného obdobia bolo centrum mesta priechodné pre cyklistov a spojené cyklocestami so všetkými sídliskami mesta? Čiže áno alebo nie? A prosím, odpovedzte, že čo konkrétne spravíte pre rozvoj nemotorovej dopravy v meste Zvolen? Takže poprosím od pána Slupka počnúť. No, veľmi krátko, toto je veľmi potešujúce, lebo Zvolen je fajn miesto na bicyklovanie a na pohybovanie sa na bicykli. Ďalšia záležitosť je ale taká, že tie cyklochodníky, ktoré sú, alebo cyklocesty, sám sa čudujem, kto na to mohol prísť, že to má byť takto, pretože ako šofér veľkého auta sa stlačím doprava, lebo si myslím na križovatke, že tam je cyklista bezpečný. A cyklista si myslí, tu som bezpečný, nič sa mi nemôže stať. A jeden si myslí, že je fajn, druhý si myslí, že je fajn a jeden narazí do druhého. Je to len otázka času. Podľa mňa niektoré trasy sú urobené veľmi zle. Čiže v prvom rade prehodnotím to tak, aby to malo hlavu a petu. A po druhé, budem sa snažiť pospájať všetky časti Zvolena takýmito cestami, aby sa dalo bezpečne chodiť na bicykli, na kolobežke a na podobných veciach. Ďakujem. Pekne pokračuje pani Valkovičová. Čo sa týka cyklotrás, ja priznám sa od začiatku svojho pôsobenia ako poslankyňa som presadzovala, aby sa do rozpočtu zapracovalo viac peňazí na práve na budovanie cyklotrás. Ja v tom vidím nielen teda možnosť dopravy, ale najmä takej rodinej, takého všešportového vyžitia rodín spolu. A čo najviac som pocitila, a to je vlastne sídlisko Sekier, je úplne odrezané od mesta frekventovanou cestou a tam asi najviac potrebujú ľudia práve dobudovanie cyklochodníka, aby sa mohli dostať do mesta kľudne, bezpečne, pokoj. Takže ja určite budem presadzovať rozširovanie sieti cyklotrás. Či sa stihne za 4 roky vybudovanie celého mesta, to je otázka, ale určite sú už na to všetky predpoklady. Ďakujem pekne. Poprosím. Ďakujem pekne. Sám som cyklista, mal som to vo volebnom programe za predchádzajúce obdobie, tak si myslím, že to, čo sa nám podarilo, Zlatý potok, sídlisko Západa, rodina cestička, Zvolen Sliač je prvý úspech. Pevne verím, že sa mi podarí presadiť rodinu cestičku až do Banskej Bystrice a potom na Brezno. Včera sme hovorili aj o tom, že bolo by dobre pozdĺž Hrona to spustiť až do Žiaru nad Hronom. A čo sa týka mesta ako takého, máme vypracované technické štúdie z centra na sídlisko Sekier a z centra na sídlisko Podborová. Čo sa týka finančných objemov, Sekier vyjde zhruba na 800 000, Podborová na 600 000 eur. Na budúci rok už budú finančné prostriedky aj v štátnom rozpočte a budú už aj prvé výzvy z Fondov Európskej únie. To znamená, my musíme urobiť ďalší krok, pripraviť projektovú dokumentáciu, vykúpiť pozemky a zrealizovať cyklotrasy. Ale určite mám to aj vo svojom volebnom programe. Ďakujem. Ďakujem pekne.